a zrovna proti polícii. Nie je to namierené voči polícii, je to namierené voči nečinnosti určitých pohlavárov policajných. A samozrejme to ide ešte vyššie a vyššie, až nášmu ministrovi veľkému Kalimu, ktorý si políciu asi využíva ako súkromnú bezpečnostnú službu pre svoje vlastné záujmy. A miesto toho, aby polícia chránila občanov, tak jednoducho, slušne povedané, ich ignoruje. To sme mohli vidieť hneď na začiatku tohto roka. A ako sa hovorí, že ako na nový rok, tak po celý rok. Ja dúfam, že to tak nebude. A dúfam, že sa po týchto voľbách niečo zmení. No, určite všetci očakávate Mariana Kotlebu. Samozrejme, že príde, ale ako už teraz má polícia asi najväčšiu obavu o jeho život, o jeho bezpečie, o technický stav vozidla, v ktorom ide, takže už tretia kontrola ho zastavila, ako mi pred chvíľkou volal, počíta, že pravdepodobne ešte kým dorazí 5 km do Levíc, tak bude ešte 5 kontrol možno, takže on sa zdrží, my začneme pomaličky bez neho. Na začiatok by som chcel poprosiť nášho aktivistu z Púchova, aby nám niečo povedal. Majo, nech sa ti páči. Ďakujem.